Ty, z ktorého sa rodí dých, žiara, ktorá vibruje v nás i v celom vesmíre. Sústreď v nás svoje svetlo, urob ho posvetným, nech si v nás vytvoríš miesto, kde môžeš prebývať. Nech tvoja rada a tvoja vláda, tvoj poriadok povstane v našom konaní. Nech sa tvoja túžba stane našou, aby sa nebo a zem zjednotili v jednom tanci. Daruj nám to, čo potrebujeme každý deň, v podobe chleba aj v hladu duchovnej potravy. Uvoľni uzly chýb, ktoré nás väzujú, tak ako my uvoľňujeme laná, ktorými držíme viny iných. Nedopusť, aby sme zablúdili v klamných predstavách, alebo aby nás ovládli povrchné túžby. Nenechaj nás vstúpiť do zabudnutia, ale oslobod nás od nezrelosti a od toho, čo nás odvádza od nášho pravého cieľa. Lebo z teba vychádza všetká vízia, životná sila a pieseň, ktorá všetko skrášľuje a obnovuje z veku na vek. Potvrdzujem to celou svojou bytosťou.